Maďarsko-americká filozofka Agnes Hellerová písala o súčasnej sekulárnej politike, že i potom, čo sa z nej vytratil Boh, i takáto politika si napriek tomu ešte zachovala niečo z toho, čo prinášalo odpradávna náboženstvo. Formuluje to pekným obrazom prázdnej stoličky. Prázdna stolička čaká na Mesiáša. Ak sa na túto stoličku niekto posadí, možno si byť istý, že ide o nepravého alebo podvodníckeho Mesiáša. Ak však stoličku niekto odstráni, je po predstavení. A duch sa z takéhoto spoločenstva vytratí. Pokiaľ ju však nechá na jej mieste, práve tam v strede, musia sa politici za svoj život stále ešte zodpovedať. Kto iný, ak nie kresťanskí demokrati, by mali na túto Hellerovej stoličku poukazovať? Lenže to musia byť kresťanskí demokrati, ktorí rozumejú súčasnému svetu. Nie takí, čo nariekajú nad tým, aký bol kedysi. Nie však ani takí, čo prijímajú svetskú mentalitu. Svet je dnes lačný po kresťanoch, ktorí s ním dokážu viesť dialog. To ale vyžaduje kresťanských demokratov otvorených vnútornej obnove.